Takže vítajte u nového videa, moje meno je sa pozrieme do našej série menej známe postavy sveta Star Wars. V tomto videu sa pozrieme do filmu Solo Star Wars Story a video bude o postave, ktorá sa volá Weasel, čo je jeden z Cloud Riderov, ktorého si môžete pamätať z toho filmu. A Cloud Ridery sú pirátsky gang, ktorý bojoval proti Impériu alebo iným zločineckým organizáciám. V Solo má veľkú rolu, má len pár scén, ale jeho príbeh má aj trošku viac informácií, ako sa môže zdať a ako sa dozvieme v Solovi. a Weasel sa ešte niekde. Ale predtým si povieme viac, určite dajte like na toto video, a odbraz vám, že vám neuniklíme ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. No a ako to býva zvyko, všetky informácie v tomto videu budú z kanonu. No a ako som vravel, poďme rovno na to. Vizel sa narodil na planete Tatooine, neznámu dobu pred epizódou 1. Bol to človek malého zrastu ale nešiel úplne správnou cestou. Stal sa zlodejom, ktorý pracoval pre hacký klan na Tatooine v meste Mos Espa. Na prvýkrát sme ho mohli vidieť práve v epizóde 1 Skrytá hrozba 32 rokov pred bytkou o Javín. Mohli sme ho vidieť, ako vedľa Vata je počas závodu klzákov. Ako sme mohli vidieť, tak fandil Sebulbovi, takže asi aj na ňo vsadil, ale nemáme to potvrdené. No a vo finále vyhral Anakin Skywalker. Na no a Weasel v jednom bode nechal jeho bývalý život zlodeja a predal sa takú Cloud Riderom. Ale no, nemáme k tomu nejaké podrobnosti, ako sa k nim predal a kedy. Na Cloud Riderov vedla Enfys Nest a všetci sa na prvý pohľad zdali ako obyčajní zlodeji, ale v skutočnosti to bola rebelská skupina, ktorá chcela pomáhať ľuďom v núdzi, proti Impériu alebo iným zločenským organizáciám. Diesel sa tak postupne stal pre Enfiznes najdôveryhodnejším poručíkom a tak ho aj môžeme vidieť veľakrát práve po jej boku alebo aj na jej speedery. Vieme, že už viackrát mali problémy napríklad s Tobiasom Beckettom a jeho skupinkou, ktorá pracovala pre zlú zločineckú organizáciu Crimson Dawn a 11 rokov pred bytkou Ojavin práve Weasel a niekoľko ďalších Cloud Riderov išli ukradnúť korene Impériu, čo sa im aj podarilo a toto korene použili na pomoc druhým. A teraz sa presúvame do filmu Solo. Tam sa im zase skrežili cesty s Beckettom. Chcel ukradnúť koaxium Imperiálom na planete Vandor a vtedy im pomáhali aj Čubaka a Han Solo. No ale Cloud Rideri ich išli zastaviť, ale nakoniec sa nikomu z nich nepodarilo prebrať koaxium a tak obe skupiny odišli s prázdnymi rukami. Beckett si však vybavil druhú možnosť získať koaxium, aby napravili jeho chybu a o to sa aj skupinka pokúšala a vychádzalo to, ale Cloud Rideri si ich počkali na planete Savaren. Enfizné skupinke odhalila ich práve motívy a dala im možnosť im pomôcť a to sa postavia aj rozhodli, Akira a Han Solo nakoniec zabili Dryden na Vossa. Cloud Ridery porazili vojakov Crimson Dawn a to aj pomocou Weasla, ktorý používal raketomet. No a potom dostali koakcium do ich rúk a mohli naďalej pomáhať ostatným. No a ku koncu filmu sme ho už mohli vidieť iba ako naklada Koaxium. No a potom to nevieme, čo sa s Vizlom stalo. Asi naďalej ostal u Cloud Riderov, alebo sa aj možno pridal k Sovým partizánom, lebo ako vieme, tak s nimi mali spojenie. No a na záver zaujímavosť, túto postavu hral Warwick Davis, ktorý má často kameá v Star Wars filmoch a bol skoro v každom Star Wars filme a hral napríklad Viketa, ktorého môžete poznať z epizódy 6. No ale toto je všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte a ak nie napíše, čo by som mal zlepšiť, po prípade môžete aj odber. Ďakujem aj čom za podporu, no a my sa vidíme na budúce a nech vás prádza sila.